Čaute. Čo si to nedal na prvú? Zapíšte si, zaučíš. Ahojte, moje meno je Teodor Fires, alebo Joe Trendy, alebo Hubert Kocik, alebo Senior Bueno, alebo si sa doslova tieto, ale nie, dobre. Ahojte. Prepáč, moja chyba. Ahoj. Piče. No teraz čo to je lepšie, to tomu chýbalo. Čaute. Čaute, vôbec som si vás nevšimol. Ono, že sa pýtate, tak prečo sa pozeráš do kamery? Na tom teraz nezáleží. Moje meno je Teo Fierce a chcel by som vás pozvať 31.5. štvrtok, máj, KC Dunaj, Bratislavský kaviár. Zapíšte si to za uši, tak ako ja. Kúpte si chainy, buďte pekní a budeme sa smiať. Moje meno je Teo Fierce. Toto som vôbec nečakal, aj keď som to celý čas videl. Dobre, tam je to ešte druhýkrát a dá tam aj nejaký vtip. Nie, to nebude. Nie, to dá sa aj nejaký vtip. To je tak, ako to je bez humoru. Ešte. To si lepší. Nie, kamo, s telefónom sa tam neplatí. Sa tu neplatí. Čiže nie je to vyjavné. Dobre, čaute, moje je Teo Fierce. Čaute. Moje meno je Teo Fierce. Čaute. Čaute. Moje je Teo. Meno Fierce. Meno. Ako vidíte, sú tu so mnou aj humoristi. Čaute. A ty isto. Čaute. Fierce, moje Teo je meno. Fierce. Čaute. Nie je to skvelé, keď ste, máte takýchto kamarátov, s ktorými sa zasmejete a nenávidíte ich, ale nemáte iných, tak musíte s nimi tráviť čas. To je toto bez tým aj má radosť. Vieš, pokračuj, to znamená, že nie počuje, ako vyzerá radostné. Čaute, moje meno je Teo Fierce a za kamerou je Moško. Ešte raz, to je píček, to tak, že teraz sme to mali skoro. Skoro. Čaute, moje meno je Teo Fierce a chcel by som vás pozvať 31.5. na Bratislavský kaviár v KC Dunaj. Bude to v máji, pretože 5. mesiac je máj. Moje meno je Teo Fierce, spolu so mnou tam bude. Komiky. Áno, toto bolo plánované, preto je to tu na skvál. Môžete. Guli a Hudák. Do piče, odtiaľ to. Kto? Gulo a Hudák. Hudák? A Hudák príde 21.30. Ja som Mati. Nie, že či mám tu nárať s týmto, fakt? Tak nemusíš, môžeš. Tak môžeš si. Hoci čo, však. My sa len robíme, však. Mm-hmm. Rob si, čo chceš. Ahoj. Doslova, čo chceš. Mm. Hej. Čaute. Rob si, čo chceš. Budem si robiť, čo chceš. Čaute, môj meno. Ale keby si si dal do nahrávky, bolo by to bolo lepšie. No, iné sa bolo mega. Kúko, čo, rakovinu mi ideš dostať? Delegáte. No, čau, dobre. Čaute. Môžeš začať. Moje meno je Teo Fierce a práve teraz môžem začať. Chcel by som vás pozvať do KC Dunaj 31. Ja to vidím, kapu. Ja to vidím. A čo? Dobre. Však to sa nedá takto nahrať. Oni mi robia zlé, pani Čelka. Ale čo? No, dobre. Mohol by si Ahoj, pozemšťan. No toto som sa nezasmial. Ja viem. Povedal možno, že on už 20 minút sa tu láme smiech. To bol prvýkrát, čo som sa naozaj tým nesmial. Čaute, moje meno je Teodor Fierce a v týchto ťažkých dobách by som sa chcel pozvať už 31.5. do KC Dunaj. Kulík, čo to víš? Ja som to videl. Presne tak, bude tam som hovať ako Kulík. Bude tam som hovať... To už nezakrádeš. Ja prečo ti to práve takto? Nie, možno, že to je 19 000. Ja idem na fotku. Mám, tak máme čas, lebo však už je pol. Dobre. Čaute. Čaute, moje meno je Teodor Fierce a chcel by som vás pozvať na Bratislavský kaviár. Už 26.5. 31.5. Zle som bol na tom, však. Čaute, moje meno je... Nechom sa povedať, čo trendy. Čaute, moje meno je Teo Fierce a určite ma poznáte aj pod menom Joe Trendy. Ak ma podľa toho mena nepoznáte, nič sa nedieje. Vidíme sa už 31.5. na Bratislavskom... na Bratislavskom kaviári. Ešte raz. Čo s tými rukami neurobi, že si ich dáš za seba, lebo vyzerá to. Mám dať takto ako moderátor? Udrž ich niekde, ale neurob to, že počas videa si ich dáš za seba ako školáci v škole. Čaute, moje meno je Teodor Fierce alebo aj Joe Trendy. Ani jedno meno určite nepoznáte.
ale na tom teraz nezáleží. Chcel by som vás poznať. A ja by som chcel som... poznať. Ja by som chcel poznať každého jedného z nich. Však ale koľko mi stále robia, to sa nedá. Ja som to nebol. Ideme všetci von? Nie, ja to dám. Jo, poď. Bolo sa môj bolo. Dojde kazeta. Čaute, moje meno je Joe Trendy, ale... Počkaj, lebo sa chcem postaviť bližšie, choď okolo dozadu. Môžete to robiť, ten kokot? Teraz už som išiel, mám to dojebal. Ty poď sem. Ja už nemám. Tuto, tuto. Povedz, dobrý sa a do ruky. Môžem? No, poď. Čaute, moje meno je Theodor Fierce, alebo aj Joe Trendy. Ani jedno meno vám určite nevraví nič. Bo? Nepomohlo to, môžu sa rád. Ja neviem. Musíš tam hľadať svoje meno? No, nemusíš, ja ti tam akože to meno dokreslím. Ja mám najmä špoľu. Čaute, chcel by som vás pozvať už 31.5. do KC Dunaj na Bratislavský kaviár, ktorý bude opäť svetový. Bude to ďalšia edícia a spolu so mnou tam bude Jakub Gulík, Tomáš Hudák, Jakub Lužina a Matej Moško. Môže byť lepšia ponuka? Môže, ale na tom teraz nezáleží. Lístky si kúpite tam, na tomto linku, ktorý teraz zasvietil. Moje meno je Theodor Fierce. Ďakujem.